Dnes máme naplánovanú cestu do obce Zemplínske Hámre. Je tam projekt, ktorý sme montovali pred 2 rokmi a preto sa poďme spolu pozrieť, ako vyzerá dnes. Za mnou sa nachádza projekt, ktorý sme namontovali pred viac ako 2 rokmi. Dnes si v obci Zemplínske Hámre spolu prejdeme jeho funkčnosť, ako aj vizuálnu stránku. Na záberoch môžete vidieť celkovú zákazku, ktorá obsahuje 40 metrov bočného oplotenia, samonosnú bránu v svahovitom pozemku, vstupnú bráničku, predné plotové dielce a tento kryt pre elektrickú skrinku. U každého klienta je najdôležitejšie správne zameranie, na základe ktorého potom vytvárame technickú dokumentáciu a riešenia. V tomto prípade sme sa venovali aj svahovitosti pozemku. Pre samonosnú bránu, ktorá sa otvára z kopca, je vhodným riešením práve umiestnenie C profilu v rovine. Tým pádom zamedzíme veľkému preťažovaniu samotného pohonu. Taktiež, keď vám aj vypadne elektrická energia, tú bránu si dokážete ručne veľmi jednoducho otvoriť a zatvoriť. A z vonkajšej strany to vyzerá taktiež elegantne, keďže spodok brány vám kopíruje dlažbu, ale lamely sú stále v jednej rovine. Práve toto je jedna z prvých realizácií, kde sme použili pohon značky Roger Technology. Je to taliansky výrobok, keďže 98% súčiastok je vyrábaných priamo vo fabrike v Taliansku. Vyznačuje sa novými technológiami, kvalitou spracovania, nízkou spotrebou. Aj práve preto vám na ňo môžeme dať záruku 5 rokov. Ako môžete vidieť, naše brány sa vyznačujú vysokou pevnosťou. A zároveň pohon Roger nemá problém s ich pohybom, aj keď na nich pridáte ďalších 90 kg. Aj po 2,5 roku od samotnej realizácie je dielo po technickej či vizuálnej stránke v poriadku. Spoločne si teraz odskúšame bezpečnostný prvok fotobunky. Aj funkčnosť týchto dvierok je stále v poriadku a elektrikári majú bezproblémový prístup do elektrickej rozvodne. Na jednotlivých výrobkoch nebadať vizuálne poškodenia, či už je to olupovanie farby alebo jej blednutie. Na záver by som sa našich klientov rád opýtal, ako ste spokojní s našimi službami aj s odstupom času. Tak my spolu aj s manželkou by sme sa chceli firme Vizio veľmi pekne poďakovať za kvalitne odvedenú prácu. Realizácia projektu brány a oplotenia prebehla pred cirka 2,5 rokom a odvtedy skrašľuje naše exteriérové bývanie tu v obci Zemplínske Hámre. Oceňujeme kvalitu, funkčnosť a dizajn uvedeného produktu a aj flexibilitu firmy pri riešení našich niektorých atypických požiadaviek. Takže do budúcna môžeme firmu Vizio ďalším zákazníkom len odporúčiť. Ďakujeme veľmi pekne. A ja ďakujem. Sme radi, že môžeme byť súčasťou vášho domova. Ak aj vy potrebujete nájsť to práve riešenie pre vás, sme tu, aby sme vám odpovedali na akékoľvek vaše otázky. Neváhajte nás kontaktovať prostredníctvom formulára alebo nám len napíšte do komentárov.